keď sa pýtate teda na samotné trestné konanie, a to je, že budem sa musieť stretnúť so znalcom z odboru asi zranení, alebo neviem, aký to je znalec, ktorý ešte musí urobiť znalecký posudok na rozsah zranení, ktoré som absolvoval. Ja sa nebudem predsa vyviňovať a ospravňovať opozícii za to, že som bol v vynikajúcej fyzickej kondícii a že som aj teraz sa opäť dostal do dobrej kondície, hoci ani zďaleka to nie je tak, ako by to malo celé byť. Ale ja som sa chcel rýchlo vrátiť naspäť. Čo som mal čakať koľko pol roka? Mal som sa tváriť, že chodím o barlách, už keby som o barlách nechodil. Som predseda vlády a mám povinnosti voči tejto krajine a nevedel som si predstaviť, že by vláda dlhodobo bola bez predsedu vlády ako také. Netúžim po žiadnej pomste, ja som vyhlásil pán redaktora, stojím za tým, nevykonávam žiadne osobitné právne úkony vo vzťahu k tomuto atentátnikovi a nebudem požadovať ani žiadnu náhradu škody, pokiaľ ide o neho. Ja som mu odpustil, pretože on bol iba nástrojom v rukách niekoho iného. Je úplne evidentné a môžu skákať 4 metre do výšky predstavitelia opozície, že to bol opozičný aktivista a že bol motivovaný obrovskou mierou nenávisti, ktorá nebola náhodne, ona bola systematicky šírená. Ja som nie človek, ktorý by bol úzkoprsý, alebo by som bol nejaký strachopud, pán redaktor, ale ja mám niekedy pocit, že opozícia sa tvári, že nič sa nestalo. Absolútne nič sa nestalo. Však Fico je na nohách, vlastne nič mu nie je. Ešte medzi sebou šíri aj klebety, že v podstate to bolo možno celé vymyslené. Mám pocit, že niektoré médiá, presne tie, ktoré systematicky šírili tú nenávisť, pokračujú v tom tempe, dokonca sú ešte horšie, ako boli pred atentátom. Tak potom si musíme postaviť otázku, Pane Bože, kam to vedie. Nevykonávam žiadne osobitné právne úkony vo vzťahu k tomuto atentátnikovi a nebudem požadovať ani žiadnu náhradu škody, pokiaľ ide o neho, lebo to nemá žiadny zmysel. A už nech si spravodlivosť urobiť s tým, čo má urobiť. A on si to hlavne v hlave musí sám dať dohromady, že či mu to stálo za to, aby bol predlženou rukou slovenskej opozície, alebo bol predlženou rukou slovenskej opozície. Je mimoriadne nebezpečné, opakujem ešte raz, že sa opozícia tvári, že sa nič nestalo. A ja musím asi opozícii pripomenúť, že nech si spomenú na stretnutia, ktoré mali niekoľko dní potom, čo sa stal atentát, kde už plánovali dátum predčasných parlamentných volieb. Lebo si mysleli, že to nezvládnem. Buďže to nezvládnem zdravotne, alebo že odídem z funkcie zo strachu, lebo sa budem báť ďalej vykonávať túto prácu. Opozícia by chcela, aby sme sa zaoberali ochránkou. Že či ochránka zlyhala alebo nezlyhala. Tu je iný problém. Tu je problém, že niekto z dôvodu politickej nenávisti chcel zavraždiť predsedu vlády Slovenskej republiky. Teraz nejde o Roberta Fica, hovorím o predsedovi vlády Slovenskej republiky. Ale niekto by mal povedať, na to sú predsa určené orgány, čo sa tu vlastne dialo od toho septembra 2023, keď opozícia a časť médií odmietli rešpektovať výsledky parlamentných volieb. Čo sa to vlastne dialo, keď sa na námestiach vykrikuje, že Fica obesiť, vládu popraviť a nech zhnijú vo väzení. Čo sa to vlastne deje v tej krajine? To je ten problém. Preto ja čakám, že relevantné inštitúcie k tomuto musia zaujať postoj. Ja sa domnievam, že treba sa pozrieť aj spätne, s kým komunikoval, kto boli ľudia okolo neho. Viete, asi vám nepoviem žiadne tajomstvo, aby to už viete aj teraz, že bol priamo napojený na jednu z opozičných strán. Takže niekto to napíše. Ja čakám, či to bude ministerstvo vnútra, alebo to bude niekto iný. Tá správa musí prirodzene prísť do prostredia. Ja čakám, že by to malo byť na začiatku septembra. Hlavná vec tam bola, že Jano Čurila chcel, ako on by povedal, UJ, B a ďalej to neviem pokračovať, rybára, advokáta. A tak áno, lebo tých... On mal taký cieľ, že začne... Cieľ. Veď to nebol jediný advokát, predtým už bolo viac. Ale on sa už nechcel vrácať, že budem nejakých chlapcov z ulice bitkárov. On to proste chcel dať na nivo, že advokátov a vyššie a vyššie. A na konci mi vravel, že je proste tých skurvených smerákov a musíme ich ujebať. No. A spoločne aj pán Repa mi to potvrdil, že sem s úkazmi na Fica. To takto bolo proste. Lebo presne ten svedok Kmečo, o ktorom hovoríte, že bol pod vplyvom psychotropných látok, kvôli nemu advokát Martin Rybár, ktorý zastupoval Takáčovcov, sedel vo väzbe 18, 16, 17 mesiacov, má dva nálezy ústavného súdu o protizákonnej, protiústavnej väzbe. A to je ešte, veď on to, ja som to sledoval a jeho vyjadrenia a robili sme mu peklo zo života. On to všetko opísal, ale to, čo opísal, my sme to
to sa proste vykonávalo, to sa robilo. Robilo sa to úplne jednoducho, mali sme dobré vzťahy v rámci ZVJS, Zboru väzenskej ústnej stráže. Konkrétne Jano Čurila mal veľmi dobré vzťahy s riaditeľom v Nitre, s riaditeľom ústavu v Žiline, v Prešove. Bolo to naozaj úplne jednoduché a veľmi ľahko sa to dalo nastaviť tak, aby ten človek, ktorý je vo vyšetrovacej väzbe, mal podmienky horšie ako to nemajú ani zvieratá. O tom písala aj bývalá sudkyňa štátna tajomnička Monika Jankovská v takej svojej výpovedi, kde hovorila o tom, že mala tiež informácie, že pekne je to tam osolte, nech je to tam strpčia. Často sa hovorilo o tom, že zlomiť ho vo väzbe, či sa nám podarí ho zlomiť. Čo to znamenalo zlomiť a ako to malo prebehnúť? To bolo úplne jednoduché. Zlomiť to znamená doslova do písmena zlomiť človeka psychicky. Po fyzickej stránke jasne to nie je také jednoduché, ale po tej psychickej to bolo úplne jednoduché. Hovorím, tá korešpondencia, konkrétne Tiborovi Gašparovi. Dodržiavanie listov? Alebo zamienenie listov? Dáňa Dončko sa vyžíval v tom, keď povedal, že nepošleme tomu list, ale pošleme mu teraz list od toho väzňa, spolu nejakého väzňa, že ťa zabijem. A manželka, ktorá mu nakreslila s dcerou spolu niečo alebo s dieťaťom, to malo čas. Primorac, to isté. Primorac, viem, že kreslil nejaké obrázky. On bol síce kulturista, ale vedel pekne kresliť. A Dunčko s Magulom sa smiali, že pozri na kokota, že pozri, ak kreslí, že myslíš si, že to dostane jeho dcera, že má čas. To sa odložilo. A to sú tie momenty, že ľudia nemajú odkiaľ sa to dozvedieť, nikto to nemá. My sme to držali, tie listy, lebo museli ísť cez znaku, cez nás. Oni sú zaevidované, kedy aj došli a kedy sa aj posielali. Veď to všetko sa dá pekne dohľadať. To už je samozrejme na inšpekcii, aby sa tomu venovala. A zároveň ešte takisto ten list aj tí PBS-kari, takzvaní, hej, chlapci z kriminálky, z operatívy, z väzby, z basy, ľudovo povedané, takisto to vedeli ešte podržať. A to boli také minimálne, to boli tiež také psychické veci, ako sme dokázali tých ľudí lamať. Nedovolili sme im telefonovať, nedovolili sme im videohovoriť, nič, kontakt s rodinou, so svetom. A tí ľudia boli, dobre, veď, všetko nech je vyšetrené, ale nech je to zákonné a nech sa dodržiava zákon, nič viac. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.